My sme ten film robili s láskou. Dúfam, že budeme mať ešte šancu potom po filme sa porozprávať. A preto vás prosím, aby ste ten film prijali s láskou aj vy. Tak som sa snažila, aby som vyšla v ústretí všetko, čo odo mňa režisér požadoval. Aj to, že zmeníme môj imidž, že maskerka niekedy naozaj pracovala tak, že ale ja som sa nikdy na to nedívala. Čakala som, čo to potom urobí tá kamera. Aký je váš herecký sen? In Slovak, sorry. Pani Vášáryová, aký je váš herecký sen? Ja! The impetus was a meeting with the famous French actress Annie Girardot at the film festival in Slovakia called the Art Film Trenčianske Teplice. When I was a film student at the academy, we've been working for the festival and I made a festival daily. And I should make an interview with her. So it was and she went at that moment through a really very heavy alcoholic period of her life. Vám chcem aj poďakovať aj za to pozvanie, ale hlavne vám želám veľa, veľa ešte síly, aby ste mali svojich divákov a aby to pokračovalo ďalej.